Čaute, že sa zdraví Jeffy Boy. Opäť ma dneska pozvali do Bratislavy, ale nie tentokrát na fotbal, ale do hororová izba, lebo čo to je? Pozval ma tam hejter. Áno, môj hejter, dobre počujete. Môj hejter z TikToku ma tam pozval. No a my tam ideme spolu, takže uvidíme, že čo to bude, ja sa teším. A týmto by som chcel povedať, že není hejter ako hejter. Nachádzam sa už v Bratislave a o malú chvíľočku sa presuniem na Jesenského ulicu, kde sa stretnem s Ľuboškom. No a pôjdeme do tej hororovej izby pozrieť sa, čo to je. Áno, ľudia, keby ste chceli sa zúčastniť aj vy tohto projektu, môžeš si to nájsť na internetovej stránke Hororová izba. Ľudia, pozeral som sa donútra, či tam neplávajú nejaké rybky. Boli by sme chodili tu nachytať. Ale nie, lebo nás zoberú. Zoberú nás, že chodíme loviť ryby bez papierov. Ja už čakám teraz na električku, kedy príde. No a potom s električkou idem na ulicu Jesenského. Jesenského. Už sa nachádzame tu. Takže už sa nachádzam ja na Jesenského ulici. Za chvíľučku sa spojím s Ľubošom. No a ja som zvedavý, že aké to dneska bude. Práve sedím teraz momentálne vo Waffle City. Som tu aj s Ľubošom. Ten nechce byť na kamere, takže toto budem rešpektovať, ale každopádne mu ďakujem pekne, že ma sem pozval a za to mu odovzdám môj merch. Dostaneme sa vy. Počkaj, a tu nám? Čo ja? Ja mám ísť prvý? Nekvápe to niečo? Čo sa bojíš? Ja... Normálne on ne, pozrite sa sem. Dobrý, vy čakáte na niekoho? To tá upratovačka, ona nám dá po hlave. Počkať. Pozor. No. Kurňa. Počkaj, to zrkadla, že čo to je? Ľudia normálne. Počkaj. Dobrý deň, pani doktorka.
Čo máme robiť teraz? Ľuboško? Čo? Čo tu je? A vlastne... Ľuboško? Čo tu je vlastne? Ako to? Neviem, poď, vyskíme. Čo? A tu nejaké úlohy budú, či ako? Dobrý? Dobrý. Čo tu ideme robiť? Neviete? Vítajme. Aha. Normálne veští. Ľudia, tak som sa dostal vonka, ale bolo to extrém. Akože odporúčam, choďte sa tam pozrieť. Jezeckého ulica 5. Vo Waffle City kúpiš lístok a môžeš ísť pozrieť sa a trošku sa aj bať, ako som sa bala ja, čo ste mohli vidieť. Čaute všetci.